Keby ste si mali tipnúť, ktorá vlastnosť je pre nezamestnaného človeka najhodnotnejšia alebo najcennejšia, ktorá by to bola? Nad tým, ktorá vlastnosť je pre nezamestnaného najhodnotnejšia alebo najcennejšia, budeme hovoriť v ďalšej škole nezamestnaného. Vitajte pri jej sledovaní, moje meno je Martin Prodaj a práve sa púšťame do problematiky toho, ktorá vlastnosť alebo schopnosť je pre nezamestnaného človeka najhodnotnejšia. Možno budete hovoriť o rozličných aspektoch, rozličných schopnostiach, zručnostiach, prevažne odborného charakteru. A tu sa dostávame tak trošku priamo k jadru veci. Pretože podľa môjho názoru, a tie názory sa môžu rozlišovať, ale ja osobne si myslím, že pre nezamestnaného človeka je najhodnotnejšie vzdelanie alebo vedomosti. Veľkým problémom, predovšetkým u dlhodobo nezamestnaných, je, že prestávajú jednak strácať akoby pracovné návyky, ale čo s tým úzko súvisí, je, že sa dostávajú do takého prúdu apatie, akoby nechute so sebou niečo robiť, a s tým takisto samozrejme súvisí aj nadobúdanie nových poznatkov. Máme tu kategóriu ľudí, ktorí aktívne pracujú na tom, aby zvyšovali svoju hodnotu na trhu práce. Toto je veľmi dôležitý poznatok, pretože čím je na trhu, všeobecne na akomkoľvek, to môže byť nejaký potravinový trh alebo nejaká tržnica, čím je to hodnotnejšie alebo vzácnejšie, tak logicky o to bude väčší záujem o túto položku. Rovnako, pokiaľ si predstavíme nezamestnaného ako nejakú v úvodzovkách položku na trhu práce, tak čím je táto položka hodnotnejšia, tak tým je o ňu väčší záujem. A to je práve niečo, o čo by nezamestnanému malo ísť. Permanentne a kontinuálne zvyšovať svoju hodnotu, pretože potrebuje byť oslovený, potrebuje byť nejakým spôsobom opäť v úvodzovkách kúpený nejakou spoločnosťou. Ide mu vlastne o to, aby získal nejaké pracovné miesto. No a tým procesom, ktorý to práve umožňuje, je kontinuálne vzdelávanie. Na jednej strane tu máme takéto inštitucionálne vzdelávanie, ako sú rozličné rekvalifikačné kurzy a vôbec kurzy školenia akoby všeobecne, ktoré napríklad môže organizovať aj úrad práce. Ale na druhej strane, a toto by som ja možno vnímal ako podstatne dôležitejšiu položku, je vlastné vzdelávanie, vlastná práca. A tu sa dostávame akoby k velikánskemu problému, pretože na to, aby ste mohli na sebe pracovať, tak potrebujete mať sebadisciplínu, potrebujete mať odhodlanie, možno potrebujete mať aj nejaký ten malý finančný obnos, ale dôležité alebo najdôležitejšie, čo je v tejto oblasti, je predovšetkým chcieť neustále na sebe pracovať. Tým vzdelávaním napríklad myslím kontinuálne príjmanie nových informačných poznatkov z danej oblasti. Povedzme, že ste napríklad vyučený kuchár. To, že ste vyučený kuchár, to vám síce dáva nejaký základ, ale určite to neznamená, že by ste sa nemali ďalej vzdelávať, že by ste nemali študovať rozličné články, ktoré pojednávajú o varení, o rozličných štýloch varenia, o svetových kuchyniach. Určite to neznamená, že by ste nemali napríklad surfovať po internete a získavať informácie, ktoré vás zaujímajú, ktoré vás bavia. Táto zručnosť alebo táto vlastnosť získavania nových vedomostí je o to dôležitejšia, keď sa napríklad chystáte alebo uvažujete nad tým, že by ste prešli do inej oblasti. Povedzme, že ste, ja neviem, vyučený kuchár, ale uvažujete nad tým, pretože tá kuchárčina už vás napríklad moc neláka, alebo nie je to skrátka to práve orechové pre vás, že by ste začali venovať niečomu inému. Ja neviem, napríklad bytovému dizajnu. To je v súčasnej dobe pomerne taká vychytená záležitosť, je potom dopyt, ale na to, aby ste sa stali bytovým dizajnérom, tak budete potrebovať nejaké informácie. A opäť sa dostávame k otázke nejakého školenia, nejakých kurzov, čo sú veci, ktoré asi nebudú úplne zadarmo, ale to vôbec nie je problém. Pretože na internete, vo verejných knižniciach, knihkupectvách, čo sú akoby také základné tri zdroje, kde môžete prísť a kde môžete čerpať, je obrovské množstvo poznatkov, ktoré sú akoby voľne dostupné, voľne k dispozícii, a jedinou úlohou, ktorú musíte urobiť, je prísť do tej knižnice a vypožičať si nejakú knihu alebo stráviť tam nejaký čas a hľadať si literatúru, ktorá súvisí s tým vašim odborom. Alebo prísť do knihkupectva. Mnohé z nich sú v súčasnej dobe veľmi pekne urobené, opäť ukážka bytového dizajnu alebo knižničného dizajnu by sme mohli povedať,
a môžete tam stráviť hodiny a hodiny tým, že si napríklad zoberiete nejakú knižku do kaviarne, ktorá susedí s knihkupectvom a študujete si. Nehovoriac o tom, že najväčším informačným médium dnešnej doby je internet. Je to takmer bezodná studnica nápadov. Jediné, skutočne jediné, čo potrebujete, je mať ten počítač alebo mať to pripojenie na ten internet a hľadať, robiť si poznámky, študovať, čítať, ukladať si tie stránky, ktoré vás zaujali. Jednoducho, nenechať ten mozog zahálať. Lebo ono to nie je len o tom, že ste nezamestnaní, akoby nič nerobíte a jedinou vašou prácou je teda získať to zamestnanie, ale je to aj o tom, že sa udržiavate v nejakej psychickej a mentálnej kondícii. Každá z týchto aktivít, študovanie, vzdelávanie sa, hľadanie informácií je niečo ako posilovanie pre telo. Keď prídete do posilovne, chcete trošku zlepšiť svoje bicepsy alebo celkovo celú kondíciu, no tak pravdepodobne budete musieť vynaložiť nejakú návahu. No a rovnako aj keď chcete udržať svoju myseľ v kondícii, tak takisto potrebujete vynaložiť nejakú námahu. A to je práve to, že idete sadnúť si k tomu počítaču, surfujete na internete, že idete do toho knihkupectva a ja neviem, zoberiete si so sebou k tomu stolíku 2-3 publikácie, ktoré pojednávajú o bytovom dizajne. A jasné, že to nie je akoby rýchly proces, asi to chvíľku trvá, asi sa nestanete odborníkom na bytový dizajn zo dňa na deň, ale niekde začať musíte. A tie informácie sa pomaličky budú na seba nabalovať jedna za druhou ako snehová gula a pokiaľ v tom dostatočne dlho vytrváte, tak nič vám nebráni v tom, aby ste sa časom stali odborníkom na bytový dizajn a tým vaša hodnota na trhu práce vyletí do takej výšky, že bude o vás záujem. Isté súvisia s tým aj ďalšie veci, ktoré by sme skôr mohli zaradiť do kategórie vlastného podnikania, marketingu, budovania osobnej značky a tak ďalej. Možno sa k tomu dostaneme niekedy na budúce. Ale v tomto okamžiku je dôležité, aby ste si uvedomili, v čom sa potrebujete rozvíjať a vydali sa niekde do knižnice, do knihkupectva alebo si sadli za internet a začali hľadať tie informácie, ktoré môžu zvyšovať vašu hodnotu na trhu práce. No a v tom vám samozrejme držím palce a opäť niekedy dovidenia.